Elo a záhrada. Malý Elo sa vždy cez víkend, keď bolo vonku pekné počasie, hrával na záhrade u svojich starých rodičov. Bola to obrovská záhrada, ktorú Elo vždy rád objavoval. Raz sa mu podarilo nájsť staré hrdzavé hrable, hlboko v lístí, ktoré tam jeho detko zabudol. Inokedy našiel staré babkine kvetináče, pomaľované všemožnými farbami. Ale dnes našiel niečo úplne iné. Nedaleko veľkého stromu, ktorý sa týčil v strede dvora, si všimol starú bránu, ktorú si predtým nikdy nevšimol. Bola trochu naklonená a zdala sa, ako by jemne žiarila. Kam táto brána asi vedie? Zamrmlal si Elo. Jeho zvedavosť bola taká veľká, že sa rozhodol vkročiť do tejto brány. Zrazu v úplnom okamihu sa ocitol v záhadnej krásnej záhrade. Všetky kvety okolo sa jemne kývali vo vetre.